Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. Dneska ani nebudem nič hrať. Mal som síce 4-mesačnú pauzu, po kúsok som upravil kvalitu videa, posnažil som sa, lebo ako ste mohli vidieť, tá kvalita videa minule bola taká kúsok na nič, tak som sa posnažil, to je jedno. Chcel som povedať, že dneska sa releaseol Gravity Update a iba som chcel povedať, čo pridali. Reworkli Barrier na Creation Fruit, Eagle, Falcon reworkli na Eagle, tu je Eagle Fruit, tu je Creation a takisto reworkli aj Gravity. Za mňa sa vám vyplatí kúpiť Permanent Gravity a Permanent Creation, ak dačo také plánujete, a to je asi na dneska všetko. Nemám veľmi čo k tomu povedať, ale nebojte, budem viacej aktívny. Viem, že ja si ma nikto nesleduje, ale pokúsim sa. Fakt sa pokúsim robiť taký zábavný content a vôbec dačo vydávať, lebo už som bol asi mesiac, teda 4 mesiace neaktívny. Ďakujem, že ste si našli kúsok času na to, aby ste sa na mňa kúkali. A to je všetko.